Vezú nám sem 8-ročné dievčatko, zrazilo ju autom. Kde sú tak dlho? Už tu dávno mali byť. Nie je to ten známy klavirista Mario Fronec? Čo sa vám stalo? Môj palec. Asi 20-ročná žena v záchvate zúrivosti zautočila na auto. Na auto? Hlavou narážala do predného sedla. Zastavte. Ty vieš, že som mu schopný veľmi ublížiť. Pani primárka, vy mi naozaj vôbec neveríte. Sestričky, v utorok o 21.55 na Markíze a už teraz na Vojo.